Tak, super, tu je čistý vzduch, krásna čistinka, tu môžem vyhodiť všetok odpad. Tak, a ideme na to. Tak, dobre. Ach, ešte vrecia od cementu, flaše. Výborne. Tak, nikto ma nevidel. Jaj, to je pocit. A mám konečne čistú záhradu. Nazdár, chaloši, kde ste? Ja v meste? No dobre, idem za vami. Čo? No neviem, som na nejakom smetisku. Dobre, čau. Hej, ty, mladý. Ako, nie že niekomu povieš, že som tu v lese vyhadzoval smeti, lebo dostaneš jednu do zubov, je ti to jasné? Nepočujo. My tiež vozíme s fotrom bordel do lesa. Nemusíte sa báť, žiadne strachy. Nebojte sa, pozrite sa. A ja prispievam. Majte sa! No ale už mám toho dosť. Ale ja som tie odpadky sem nenavozil. To museli byť nejakí mladí gauneri. A vy ste kto? Nejaká kontrola z úradu? Ja som matka príroda a chránim našu zem. Ľudia ma odpradávna brali ako samozrejmosť, ale nikto si ma však nevšímal. No ale to ja si vás všímam, ja mám prírodu veľmi rád, ale už musím bežať, kto vy? Ľudia si možno len všimli, že mením svoje oblečenie podľa ročných období. V lete sú moje farby farebné a žiarivé. Na jeseň sa sfarbím do hnedá až siva, v zime je moja pokožka zamrznutá a pokrytá snehom a naopak na jar začínam zelenieť a kvitnúť. Učím ľudí, ako prostredníctvo mojej štedrosti si môžu dopestovať zdravú zeleninku, ovocie a rôzne bylinky. Ale už začínam byť unavená, nakoľko vidím, že ľudia si ma nevážia. Ľudia ničia moje lesy a pralesy, ktoré tvoria tak vzácnu prácu a to vytvárajú kyslík. Znečisťujú moje moria a oceány napríklad takýmito odpadkami. Niekedy sa však viem aj poriadne nahnevať a vtedy sa celá zatrasiem, ale ľudia aj tak nechápu dôvod prečo. Milé deti, tak ja by som vám chcela ukázať, ako sa môžete starať o našu krásnu, vzácnu zem. Veľmi dôležité je, aby sme sa naučili separovať odpad, a to konkrétne do týchto farebných košov. Do žltého koša dávame všetok plast, do zeleného koša dávame sklo, do červeného koša dávame kov a do modrého koša dávame všetok papier. Ďalšou úlohou, ktorú môžeme urobiť, je, aby sme vysádzali nové stromčeky a nové kvietky. No ale môžeme sa starať nielen o zdravie planéty, ale tiež o naše zdravie. A to tak, že budeme čo najmenej chodiť autom a môžeme ísť na rôzne miesta, napríklad pešo, na bicykli alebo na kolobežke. Jej, naša drahá planéta. Tak krásne si to povedala. A ja sa ti chcem zároveň ospravedlniť za moje hlúpe nápady. Myslím si, že som to všetko pochopil a vieš čo? Začnem tým, že odpracem všetky tieto odpadky. Dobre? A sľubujem ti, že sa budeme už o teba starať, aby si bola zdravá a bola tu čo najdlhšie s nami. Milý môj kamarát, ja si veľmi vážim, že si zmenil názor a že si pochopil, že o našu krásnu prírodu sa musíme starať. Milé deti, my veríme, že sa vám dnešné video páčilo, lebo sme ho natočili pri príležitosti Dňa Zeme. Nezabúdajte, že ak sa o mňa budete starať, ja sa vám určite odvďačím. Želáme vám krásny deň a nezabudnite sledovať náš nový YouTube kanál. Ahojte.